Ja som proste išiel napísať Kamile, že maj sa prosím, dobre. A mne autokorekt opravil slovo, ešte som jej to aj skôr odoslal. Takže som jej napísal, že maj sa prso. Maj sa čo? Maj sa prso. Maj sa prso, odoslal som jej to. Som rád, že ideme ten long. Zastrelom. Ja mi sa nazval hlavu. Zastrelom. Zastrelom. Ja som myslel, že ho som ťa zabil, ale nezabil. Poznávam poschodia za... Chlapec ide. Skočil za trakom. Dojebte, opiču sa. Janči, som hneď za tebou. No aj tu budeme hrať. Choď. Moment, to by trafil. Išiel by som B, takže pôjdeme pekne short. Dáme tam enterfrag. Ďalší nás nepušne. Jeden bude blokovať dvere do konu. Normálne telom, aby ich neotvorili. Ty si vizionár, ne? Zasa mi to seká do piče. Slešil ja sa, chuj. Poďte dozadu. Tebe mi to neseká, že? Ale... Čo, ešte jeden? Som mal 7. Vizionár, ne? Nech bude dá, nech bude dá. Ty hore, ty si vajem retardovaný. Tomu trčí zbraň. Mô, Sindeiru. Aha. Dobre, trčala zbraň, lež ja som myslel, že to nejaká bude vypadá textúra šedovú. Keď spomínaš tú nemčinu, zajtra máme. Ty Wordy, čo pozeraš na to, punky? Čo máš ďaravý palec? Asi čierny, čo je horšie. Dobre chlapci, zapínam no. Spinbot teda. No. Šachvát, píčus. Po piči. Vráť sa do Afriky, prvnitú. Čo hráme? CS-ko. CS-ko. Je na close. Ja som utekal. Očiš si ho tak videl? Áno, poďme všade, takto. Svrčky? Poďme. Pušujú. Poďme niečo zabiť. Pušujú 5 mid v idioti. Idem bež. Počkej, zatvrli kameček. Nič. Viete si, že keď sa mi nehrá Patrick, tak tu neležia dve AK-čka zbytočne na zemi? Lebo ten ľubí, že poviem, že dropne ti Filip a proste Patrick 2 sekundy potom. Chlapci, akože ten mid nič? Je mám digla, nemôžem cvrčkoviť. Cvrčkoviť? Pokol to sú kruši polke. Smokol sa má. Ja vôbec neviem. Táto kabel? To sa nekedy stalo, že niekto si kúpil kloka. Pozor, party. Poďte ale so mnou. Kokot, no. Normálne... To týkanie od glukov ho odohnalo. Dobre, ako máme 30 sekúnd. Poďa to má. Ty nemáš, páni mám. Jaký je v tom AB, kokot? Máš skôr. Ty bol musím mať tapu. On ťa neuvidí, on bude pozerať do sajtu, hej. Pecka. No? Bomba. Neskutočné. Defuje. Neskutočné. Defol. Pušil? Pušil mi. Všetci. Teši. Idem playground. Preč. Rýchlo B cez kolektor. Janči, ja v kuj. Nenecháme im toto vypo. Zadarmo. Šparty. Šparty dead. Šparty čachy. Ďakujem, neboj sa. Ja ti rád behám po hlave. Najebem ti, kurva, prestaň, ja som sa nevyjadril. Bumba na ťko, odstajte. Yes, sir. A ešte aj neviem, až potkám, dosekám ťa. Ja som nič nesmiel s ním rozbil na večko cvrlíka som a pletol som bombu. Ten sa čo spravil to takovo. Haló? Á. Piče. Berte česko, čo sa dá, aj Zeusa, aj Zeusa, tak povinne aj Zeusa, toto kolo povinne aj Zeusa. A prečo ste ho vydrbali? Ste retardovaní, ste retardovaní na tom spavne. Oni keď sa dostajú na ten spavn, oni to budú na taký... On si predstav, že pôjdu Ikor až tu bez, rozstúdiu na spavn, dám 5 auto lámo, že nice. Proste, z Vánoce normálne druhé. Hm.
On si ani armor nekúpil, že? Armor je zbytočný v tejto hre. A nie, nasajtujem vlastne to. Ja idem na náš long. Pušujem mi. I dávať jumpshoty. Dobre. Nope. Nope. Čo si long? Nope. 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 Banán. To nezabilo? Tebe jebe. Kapo ve mňa, ešte jeden konektor. Oj. Žal Dčko, no keby nedržíš, tak majú line upnúť, máš obidoch. Ti hovorím teraz hneď, chápeš, Luko Loko? Chápeš? Áno, poď so mnou, poď za mnou, Loko, poď sem, poď, ideme. Spášneme štyria long, dobre. Čo, my pušujeme? Nepušujeme. Ty stoj. Pravá strana flash. Všetci B! Čo ti? Vyhádzali nejaké zbranie na spawne, 100%. Keď tak, aspoň Glocky. Glocky berte! To je doable, nečakajú nás troch z backu ani hovno, máme všetci digly. Okej, okay, Juro. Ome! Eko! Dostal. Depuj. Chlapci, WTF? No nebolo to Eko, máme sme digly. Nemám Maka, kde je Aka? Tu je Aka? Mám Aka. Chlapci, to je aké kolo? Nice. Vylibujem oný long, lebo mi prebehol jeden a neviem kam išiel, ale asi šol. Na vide. Rokuj asi. Či nie, ja trotnem? Komunikuj sa mňa. To je hovno. Áno, ja komunikuj. Piati, traja. Kvíkmaška. Nice, fake info. Double ball. Suka, dvaja. Divider, také niečo. Dobre. Ide kon. To bolo aj chuj. Nemám. WTF? Ty si to posi čas. Ty chceš zase drop? No, ja myslím, že mám neutility. A nie, mám. Nie, dám ti, nech máš neutility. Dáš? Si zlatý. Však tak ty mal love a no, radšej nech máš neutility. Stávam ve preistotu, jo? Nice. Fryer. Oh god. Im dropoval na B. Crazy kill. On, no my. Čo bol môžem vyhráť tam? Nice, chlapci.